konečne som sa osprchoval, zmil som zo seba slzák. No veru. Takže dnes sme viackrát dostali zasa k slzákom. Bolo to brutálne, sme tam nebudeli ani dýchať. No, poviem ti, že áno, poprvýkrát som ja zažil slzák na plno. Napínalo nás. A bolo to ozaj nepríjemné. Jednoducho dostanete taký zásah, že začne vás dáviť a na moment vám zablokuje celé dýchanie, nemôžete sa nadýchnuť a po chvíľke, keď sa nadýchnete, tak ľutujete, že ste sa nadýchli. Tak. No,